Ahojte rockery! Možno, že si už vravíte, že som múdry jak palacky, ale ja verím, že tieto moje múdrosti sú pre vás prospešné. Asi každému z nás sa už stalo to, že sa mu začal bas-gitarista opúšťať nad tým, že jak nám to spolu nehrá, a že ten tvoj groove znie ako dýchovkára, alebo že najlepšie, že prečo to tým dvom čávom z tej vedľajšej skúšobne znie tak super a nám dvom nie. Skúsme začať teda tým, že dobrý groove má znieť konzistentne. Nie tak, ako ti to v tej danej chvíli príde, ale tak, ako chceš, aby znel. Raz uder tu a potom zase tam. Výsledkom bude akýsi zlepenec. Tu je prvý tip na to, ako dosiahnuť konzistentný zvuk. Nenechaj robiť tvoju pravú ruku to, čo chce ona. Áno, pre praváka bude vždy pravá strana tá dominantná, pre ľaváka ľavá strana. Všetko, čo urobíme ľavou rukou, bude chcieť práva nasledovať. Ak zahrám ľavou rukou silno, práva zahrá silno tiež. Keď ju chceš mať na 100% pod kontrolou, skús toto cvičenie. Hraj hajtku veľmi potichu, takže ju nebude skoro vôbec počuť a bomby pôjde kopák s rytmičákom. Dostaň svoju pravú ruku pod kontrolu pomocou tohto cvičenia a garantujem ti, že tvoj groove bude oveľa lepší. Pre viac mojich múdrostí sleduj môj profil. Ak sa ti toto video páči, kľudne si ho ulož a cvič s ním. No a pre viac bubenických tipov sleduj môj profil.